Pomaličky neskáme koukatého. Už kedy budeme mať pokoj od hmyzu, človek prechádza. Nech to skúsme prevarili a už samozrejme nealko. Myslím si, že to tam dáva tú fľašku do toho. Sitting in the basement apartment I rented with you, remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden, Saturday was spent in a parking lot, gave it all we got. It was so with you. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som dneska zahájil, ako to ja hovorím, útek do lesa, do lesov. Máme krásnu jeseň v tej prírode, v tom lese a chcem si to proste dneska užiť a troška ukázať aj vám, ako vyzerá teraz ten les v takomto už jesennom období. Máme dneska veľmi chladno, malo by byť krásne slnečno, ale o to je dosť chladno, takže ale mne to nevadí, ja si pôjdem zatiaľ, proste budem tu blúdiť po tých lesoch a užívať si to. Rád idem na nejaké tie miesta, ako to teraz zase vyzerá počas jesene. Ja milujem každé to obdobie v tej prírode, ako vždy vravím, že proste príroda sa neustále mení a každé to ročné obdobie má svoje čaro a rád sa tu len tak potulujem a pozerám, čo sa tu mení, kde čo rastie, kde čo je a ako sa všetko mení a proste si to užívam a uvidím, dneska mám na pláne, že si možno ešte spravím nejakú, vám ukážem nejakú jednoduchú polievečku, ktorú zvládne úplne hoci kto a hlavne to, že človek nepotrebuje veľa surovín a môže si takúto polievečku spraviť aj v lese a je to vlastne taká klasika, vajíčková polievka. Tak dúfam, že mi to všetko dneska vyjde, lebo už ako to býva zvykom, človek vždy niečo pozabudne a už aj teraz, jak som išiel z domu, hovorím si, že zobral som si ten varíč. Však som si neistý, však som si ho tam chystal, že si ho zoberiem pozem do batohu a samozrejme varíč, na ktorom by som už potom nemal na čom si pripraviť tú polievečku, som nemal, takže som sa musel vrátiť. Takže takto to bežne býva, že človek zabudne, ale o tom to nie je, takže ale jak sa mi všetko podarí, ešte nezistím ďalšiu vec, že som dôležitú zabudol, tak potom si niekedy na konci spravím tú polievečku, niekde budem troška už len relaxovať, ale dneska to tu idem zatiaľ pobehať a popozerať. Takže ak máte záujem, tak poďte so mnou.
aby som vládal. Tam si aspoň niečo narýchlo. Zobral som si nejaký rožok teraz a paštejku bôčikovú. Ja si tu len teraz dám takto narýchlo. A pôjdem ďalej. Raňajky nech vládzem chodiť ďalej. Takže takáto rýchlovka samozrejme nikoho neurazí. Hovorím, dneska mi krásne jasno, ale chladno je fajne. Musíme zvykať. Pomaličky dneska mi koľkatého 8. novembra. To bude len chladnejšie, ale však zatiaľ pekné počasie. Ale už ráno mrzne. Ráno býva zamrznuté, jak na začiatku, že trávička bola pekne primrznutá, už tá ranná námraza sa drží. Takže už je to také iné. No tak ale človek si to vie užívať za každého počasia. Hlavne sa musí lepšie obliec. A keď človek chodí, tak je to v pohode. Horšie, keď chvíľku zastanete potom a vám to tak už neprekrvuje všetko. Ale ešte je to fajn. Keď budú minusové teploty, zas to bude o niečom inomu, sa teším, že keď pôjdem zás do prírody, keď bude kopu snehu. To bude paráda. Ja som zavítal do miestneho lesného kúpaliska. Bože, žas tí muchy mi tu ešte lietajú, ešte nedajú pokoj. Už kedy budeme mať pokoj od hmyzu, neviem, ale už by to hádam každú chvíľku malo prísť. Takže, ale je tu dosť sucho. No celkovo táto jeseň je zatiaľ dosť suchá, aj v lese je sucho. Ale však, kto pozeráte naše videá, tak vidíte, že ja ale hrybiky, huby som nejaké ponachádzal na tých hubárskych videách, takže paráda, ale celkovo toto býva zaplavené vodou dosť a teraz je tu len blato a ešte sa pôjdem pozrieť aj na nejaké tie pramene horské, že akom stave je to, lebo hovorím, dosť sucho a potom aj tie pramene všetko vedia vysychať a no uvidíme. Som zvedavý, aká bude tento rok zima. Takže priatelia, ten horský potôčik, ako som predpokladal, je skoro úplne vyschnutý. Je tu nejaká vodička, ale je to aj tečie, ale je to veľmi, veľmi veľká bieda zatiaľ. Takže ako som hovoril, sucho.
A tu pri horskom potoku rastie aj praslička. Jakou môžeme využiť, ona obsahuje kyselinu kremičitú. A keď potom človek prechádza, tak je to ako taký jemný brúsny papier. Čiže keby sme núdzovo potrebovali, môžeme si dobrúsiť ostrie. No, je to prehistorická rastlina, takže je veľmi zaujímavá. Táto je jedovatá, ale je aj praslička iný druh, taká iná, a tá je liečivá. Ale tuto môžem využiť, tá je veľká na dobrúsenie ostria. Tak už som došiel na nejaké miestečko a tu si pôjdem tú polievečku uvariť. Rozložím si tu aspoň takú stoličku na sedenie, nech tu mám takú pohodu a troška relaxu a pôjdem tú polievečku nejakú uvariť. Treba to využiť, keď je takto krásne dneska. No nie je to paráda. No, ešte niekoho, kto by mi uvaril tú polievku. No nič, asi si to budem musieť ísť uvariť sám. A tu mám miesto na varenie, troška si to tu očistíme od lístia. Pôjdem si zobrať veci, čo budeme potrebovať do batohu. No, nejaký ten základ tu máme, nejaké to korenie, olej, múka, vajíčka, varič. Na tomto to budeme variť. Takže rozložíme si varič. A môžeme ísť na to.
Dneska si to urobím na takomto liehovom variči. Takže super, zapálime, zohrejeme a pôjdeme na to. V prvom rade si zapálime varič. Nech sa nám rozhorí. Lieh máme vnútri. A mi pekne rozhorí. Medzi tým si pripravím tú nádobu, ktorej budeme variť. Pokrievečka. Vyčíhať nejaké to miesto, aby to držalo. Bude to musieť byť takto. Nech sa to rozhorí. V prvom rade potom pôjdeme teraz pridať olej a oprážime si tam troška múku s kmínom. To bude základ a potom pridáme papriku. Rozohrejeme olej. A pôjdeme pridať múku. Myslím, že aj múky stačí. Sme to zase nemali pusté. Mám to také vyčíhané v tomto. Tak ale človek v prírode musí improvizovať. Pridám tam ten kmín. Všetko samozrejme odhadom. Sa nám to varí. Pridám do toho troška papriky. Predtým, jak zalejem vodou, aby to nebolo, jak sa hovorí, nám to nezhorklo. To by mohlo stačiť. Nech to chytí farbu. A teraz len zalejeme vodou.
Základ budeme mať hotový. Vidíme na koľko máme chuť tej polievečky. Môžeme ešte pridať. Vidím, aby som to nemal zas husté. Po prípade dolejeme vody. Budeme variť. Šupnem tam ešte bujón. Môžete hociaký kuráci, hovädzí podľa chuti. Nedám tam asi celý, aby sme to nemali moc slané. Uvidíme, potom radšej pridáme vegetku alebo sol. No a teraz povaríme. Pozriem sa na to, čo to robí. No, už sa mi to varí. Ešte si tam pridám troška korenia pre chuť čierneho podľa chuti. A ja mám rád, viete čo, priatelia, to medvedí cesnak. Takže to troška medvedieho cesnaku. No. A zamiešame. Toto je úplne jednoduchá polievečka. Teraz samozrejme už len ochutnám, že nakoniec potom pridám to vajíčko roztrepané. Výborná, rýchla polievečka. Myšľam, že či je doslaná. Bujón ju celkom dosť fajne prichutil, čiže musíte dávať pozor, aby ste si to nepresolili, by ste museli vodu prilievať, ale fajne. Myslím si, že stačí. Po prípade, keď máte málo slané, tak si dáte sol, vegetu a no. Pôjdem si roztrepať vajíčko. Aby sa mi to tak moc nevarilo, troška pridáme asi tento regulátor. Nech to horí menej. Zatiaľ, kým si vajíčko pripravím. Si toto rozmiešame a pridáme toto vajíčko.
Vajíčko nám už zapracovalo. Ochutnáme. No, dám tam ešte troška vegetky a povárime. A polievka El Nino hotová, výborná. Rýchla polievka, moc surový netreba. A je výborná. Ešte troška povarím a môžem konzumovať. Polievečku sme prevarili a už len odstavíme. Môžeme nechať troška vychladnúť a konzumovať. A k dobrej polievečke samozrejme podávame ju s dobre vychladeným prostredím, vychladeným, samozrejme nealko, ochuteným pivkom. Ja si dám borúvku, čučoriedky, po slovensky. No už mi tu na tomto mojom prírodnom stolíku aj slniečko svieti. No pozrieme si, čo robí moja polievečka. Všetko zamiešame. No, pekne to ma zasíti toto. A tá polievečka spieva. Počujete to? Spieva proste. A teraz si môžem ísť pekne vychutnať. Takže dobrú chuť, priatelia. Ja si ju môžem pekne vychutnať v tomto lesnom prostredí. Ešte celkom horúca, ale pomalinky ju môžem pochlipkávať. A takáto rýchla polievečka, ako sme si dneska spolu ukázali, myslím si, že to nie je nič zložité a že to dokáže každý z vás spraviť takéto a takáto jednoduchá. Keď sa vám chce ešte zemiaky brať, tak si tam môžete dať ešte zemiaky, ale toto je taká rýchla varianta, málo súrovín. Rýchla polievečka, človek si to môže zobrať na cestu, nepokazia sa mu tí suroviny. No, pokiaľ nie je nejaké extrémne horúčavy, že by sa vám to vajíčko, ale na takéto chladnejšie dni, takže pobyty je to úplne jednoduché a super. A človek má pocit, že si niečo zaujímavé uvaril. Vajíčková polievka mi pripomína detstvo, jak nám ju mamina vždycky varievala, keď sme boli malí. A to sú spomienky, keď bol ešte ten život bezstarostný a nič. Mali sme také tí detské starosti. Keby človek ich má stále čo, no ale tak život je aký je a musíme ho taký brať a musíme sa s tým popasovať a snažiť sa vychutnávať každú jednu chvíľu. Nikto z nás nevie, ako dlho tu budeme, takže život je na to, aby sa žil a neprežíval. A niekedy nám spraví radosť aj niečo
úplne jednoduché. Aspoň mne, ja sa snažím vychutnávať si aj obyčajné chvíle a urobiť si z nich niečo výnimočné. Ja to idem dopapať a za chvíľku sa vám ešte ozvem. No, ja sa už teraz venujem takej menej zaujímavej činnosti. Si to musím troška umyť. Pôjdem tam dávať tú fľašku do toho. Nech to nie je také špinavé. No ale dá sa to spríjemniť. Priatelia, ja si už vychutávam túto lesnú pohodičku. Už aj slniečko mi pomalinky bude zapadať. Takže dneska som si to užil. Dúfam, že aj vy so mnou. Videli ste troška z tej jesennej prírody, jesenného lesa, ako to tu vyzerá. Navarili sme si dneska jednoduchú vajíčkovú polievečku, ktorú si myslím dokáže zvládnuť každý, takže môžete sa nechať inšpirovať a občas si niečo zaujímavé v tej prírode pripraviť a hlavne si to užívať tak, jak to máte radi a ako vám to vyhovuje. Budem, priatelia, rád, jak oceníte moju snahu za toto videjko nejakým tým lajkom, komentárom. Kto nemá ešte odber, tak aj odber. To poteší, lebo človeku to vždycky zabere, samozrejme. Nie je to byť v prírode, ale urobiť z toho nejaké to video, takže to zabere veľa času a nehovorím ešte aj doma, kým sa s tým človek vyhrá, aby vzniklo nejaké to video, tak sú to dlhé hodiny navyše, ale človeka to baví, takže vždy ma to poteší, keď aspoň ten dotyčný človek si dá tú námahu tomu človeku dať za tú 1 sekundu aspoň ten jeden like. To je to najmenej, čo človek môže spraviť a mňa to poteší. Takže priatelia, my sa niekedy zas na budúce vidíme, samozrejme pri nejakom videu niekde z prírody a to je všetko a držte sa a vidíme sa na budúce. Čaute.